Ahojte, vítam vás u môjho dnešného videa a je to skladovanie kozmetiky. Predtým som vám natáčala video len moju pleťovú kozmetiku, ale tu mám všetko, takže môžeme sa na to spolu pozrieť. Začnem takto od spodu. Tu mám kozmetický kufrík, tu mám taký Mary Kay, takú tašku, tam sú také malé taštičky. Tuto mám spotrebované produkty. No a tu mi začína pleťová kozmetika. Mám tu náhradné hlavice od Kefky Skin Vigorate. Tu Kefku mám v kúpeľni. Potom tu mám Foreo Luna Play. Tuto mám vlastne pleťové masky. Nemám ich tu všetky. Niektoré som požičala mamine a sestre. A mám tu Faberlic, Avon, Purity, LR, tú bublinkovú masku, ktorá je tam už maličko. No, ďalej tu mám odličovače na oči od Beauty Formulas, od Oriflame, tento odličovací olej Alverde. Tuto mám také čistiace gely na tvár. Mám tu tento Enyu od Avonu s aktívnym uhlím. Je to také želé. Toto kombo poznáte od Oriflame s kokosom a z aloe vera a Botanical Peeling. No, ďalej aj tu mám vlastne pleťovú kozmetiku. Tuto mám krémy, ktoré chcem dopotrebovať, pretože si chcem kúpiť inej značky. Mám tu Mary Kay a Natura Siberica. Potom tu mám tento duo očný krém na oči od Avonu a tento Madara. Tuto ďalej vzadu mám pleťové vody. Toto je micelárna voda Avon True. Potom tu mám Amiu bez alkoholu, Beauty Formulas, od Avonu tieto dve Clear Skin, to je taká dvojzložková s bielým ílom, myslím, a táto s rúžou. Potom tu mám moje obľúbené spreje na tvár Uriáš, potom tento sprej prvej pomoci od LR a tento voňavúčky sprej na telo a tvár s melónom od LR. No, ďalej sa presunieme sem dolu. Ja nie som nejaký milovník parfémov, takže mám tam vzadu nejaké dva ešte vlastne neotvorené. A parfém mám vlastne len jeden. A to je tento od Mary Kay Bellara. Ale čo zbožňujem, sú telové spreje. Tých tu mám viac. Mám tu tento s čajovníkom, teda s verbenou a zeleným čajom. Potom tu mám takýto kokosový. Potom Paint the Sky od Mary Kay. Encanto. No, potom tu mám antiperspiranty. Mám tu tento bez hliníku, ten som ešte neskúšala. Môj obľúbený Black and White od Nivea. A ešte tu mám gulvočkový antiperspirant od Avonu, ktorý nie je nič moc. No, vzadu mám odlakovače na nechty a laky, to vám ukážem. Len ešte prejdeme sem. Tu mám nejaké jednorázové masky, skráb telový. V tomto košíku mám ten depilačný krém na peru, potom tu mám nejaké zmatňujúce obrúsky a vlastne mám tu prevažne z Avonu vzorky krémov, olejov a tak, ktoré by som chcela vyskúšať. No a tuto mám vlastne laky na nechty. Mám tu pilníky, štikačiky, sprej urýchľujúci schnutie laku. Ja mám rada takéto všaké rúžové a cyklamenové laky, ale mám tu napríklad aj takýto zlatý, perlečový, mám tu Rimmel, Avon, tu mám nejaké Oriflame, potom tu mám takýto fialkový, no a ešte tu mám tieto Rimmel, to som už hovorila, Dermacol. Tento je Dermacol.
ako tu mám ešte priesvitné laky, myslím, že dva, a ešte tu mám aj taký ten olejček na nechtovú kožičku. Takže to by sme mali tu. No a tuto o poschodie vyššie mám vlastne takú telovú kozmetiku. Toto vlastne používam takmer denne. Mám tu krém od Rituals, potom buď tento s bambuckým maslom, alebo s levandulou používam na nohy. Mám balzam na pery, samoopalovací taký sprej. Toto mám nejakú mastičku z lekárni. Potom tu mám ochranný sprej na vlasy s UV filtrom, kondicionér sprej, tu mám nejaký gel po opalovaní, no a tu mám telové mlieka od Balei, toto je, neviem, nejaký z drogerii, potom tu mám toto s kokosom, z Avonu, potom tu mám túto masku parafínovú na chodidla a ruky. A vlastne, čo mám dole, taký ten sprej, tak máme takéto telové mlieko Paint the Sky. Potom tam vzadu, neviem čo vidíte, mám také malinké mliečko, to je myslím z nejakého hotela. No a tieto krémy, krém na ruky a telové mlieka mám do zásoby kúpené. Takže toto by bolo všetko z pleťovej a telovej kozmetiky. No a prejdeme na dekoratívnu kozmetiku. Nemám toho veľa, mám toho také akurát, aby som to stíhala spotrebovať. Tuto mám nejaké hubky, beauty blendre. Akože moc to nepoužívam. Tuto mám špachtličky na krém. A také tie papieriky páskové, keď sa ličia oči. No, tuto mám štetce, tie som vytriedila asi tak o 50%, lebo väčšinu som nepoužívala. Mám tu aj značkové, aj neznačkové, toto je napríklad na rozjasňovač, na licenku, na púder, na make-up. Mám tam aj štetce na oči, normálne to mám v dvoch, ale sa mi to sem teraz nezmestilo, takže som ich takto dala do jedného košíka. No, potom tuto mám ceruzky na oči. Nemám ich veľa, ale stačia mi. Mám tu nejaké čierne, modré, sivé, hnedé. Potom tu mám gel na obočie od Eco. No a tuto mám také paletky menšie. Tiene od Mary Kay. Rozjasňovače od Avonu. Tuto mám licenku s rozjasňovačom. Bronzer, rozjasňovač. Tu mám také malé paletky tieňov. No a tu už mám len monotiene. Nejaké z Mary Kay. A tu mám ešte Gauche, jeden tieň maličký. No, tuto vzadu mám vzorky rúžov, ktoré sa mi páčili od tiene a niekedy ich chcem použiť. Tu mám fixačný sprej od Marka, od Makeup Revolution. Tuto mám z Mary Kay takú tyčinku, čo je vlastne, môže sa použiť aj na pery, aj na líca. Tu mám olej na pery, tu mám gel na obočie, ktorý mám jeden otvorený. Paletiek tieňov nemám veľa, ale ukážem vám. Možno sa mi to podarí otvoriť. Toto je Alcina. Sú to aj trblietavé, aj matné. Potom táto moja obľúbená Violet od Makeup Revolution. Potom tu mám od Makeup Revolution vlastne lícenky a rozjasňovače.
Tuto mám Revolution, nemám všetky paletky od Make Up Revolution. Keď sa vám to odráža, ten blesk. Ale vlastne tieto dve paletky sú také podobné, by som povedala. No a ešte mám dole jednu. Tuto. Takže to mám, ja si myslím, viem si s tým vystačiť, s tými tieňmi. Úplne mi to stačí. No, tuto ďalej mám na leto kúpený BB cream, ktorý je ešte zabalený. Tuto mám nejaké korektory, Avon Essence od NYXu, ceruzku na obočie. Tuto mám tieto ceruzky od Sivany. Všetky sú na oči, len táto hnedá je... Teda všetky sú na pery, len táto hnedá je na oči. Tuto mám ďalšie ceruzky na pery. Tuto mám od Faberliku. Tu mám Mary Kay, Avon. Tu mám zase Mary Kay. Tu mám Catrice Essence. No a tu mám očné linky. Tato je od Eiko. Miss Sporty. A ešte tu mám tú zahnutú od Maybelline. No. Potom tuto mám nejaký pigment, taký zlatý, vyzerá žlto, ale je zlatý. Potom tu mám takúto pomadu, alebo čo to je, vlastne ono sa to dá dať aj na pery, alebo na líca. Nechce to zaostriť. No potom tu mám nejaké rúže od Farmacy, tekutý rúž, klasický rúž. No tuto ďalej mám túto bázu. Vlastne to je tonovací hydratačný denný krém s ochranným faktorom. Tu mám nejaký make-up od Mary Kay. Tu mám dva od Avonu. A tu mám ešte Kobo zmatňujúci. No a tu mám rúže. Tu mám Sivanu, tu mám nejaký Farmacy, tu mám dva lesky od Mary Kay, potom tekutý rúž od Avonu, Essence Color Boost, tu mám tieto True Dimensions od Mary Kay, tu mám nejaký Avon, tieto všetky sú, myslím, Mary Kay, gelové polomatné a pololesklé. Tu mám nejaký Oriflame, tu mám Bourjois, Pupa, ešte tu mám takýto maličký, ja to neviem, aká je značka. To bolo, myslím, že v Beauty Boxe. No a posledné mám vlastne tento organizér. Tu mám podklad pod očné tiene, tu mám krémové očné tiene, tu mám brow od Benefitu, taký maličký beauty blender, tu mám paletku od Make Up Revolution, s ktorou rada cestujem, vidno, že už z nej škriabem. Catrice, podklad, Benefit, podklad, podklad pod očné tiene, Make Up Revolution, potom tu mám Essence Make Up, tu mám maskary. Mám tu Avon, Trend It Up, Oriflame, Golden Rose. No a posledné, tuto mám púder farebný a transparentné púdre. A tu mám môj obľúbený momentálne make-up od Avonu. Kde vlastne on je 3 v jednom. Make-up, korektor, aj púder v jednom. Takže toto je vlastne moja dekoratívna kozmetika. A tak toto mám vlastne celé. Nie je toho veľa. Ja som zastanca toho, že kozmetiky treba mať toľko, aby ste ju stíhali minúť, aby ste ju nemuseli vyhadzovať, že je po záruke. Do komentáru mi môžete napísať,
či sa vám moja zbierka páčila a či ju máte väčšiu, menšiu alebo rovnakú. Čaute!